To tričko na tebe nejako visí. Ale to nie je možné, veď si vravel, že si v objemovke, ha? No tak by sme ho mohli, ne, vyrajbať, vyprať a nech sa kuštičko zberne. Na to nemáme čas. A hlavne to nie je taký matroš, ako boli tie staré uniformy. No tie, keď sa vyprali, tak sa fakt poriadne zbehli a hlavne menili farbu. Čo? Áno, môj otec mal každé 3 roky košeľ úplne ružovú. Takže chodil v ružovej obťahnutej košeli. No tak takého colníka by som sa aj kuštičko bal, hlavne keby ma prehľadával, vieš. Počúvaj, toto keď si stiahneš, tak by to podľa mňa nemalo až tak strašne vadiť. Peťka, no ale Peťka, no priznaj sa, že využívaš každú príležitosť, čo aby si ma poobchytkávala. Vieš čo, obliekaj sa sám, nie si malé decko. Kde sú tí dvaja? Musíme byť presní. Ak otcovi nevrátim uniformu pred výmenou, hliadok bude zúriť. Krišo, máme tam časovú rezervu, neboj sa. Ale už by mohli prísť. No ale hen, kúkaj. Však vyzerám jak funus zo žandára, ne? Však tie nohavice sú trošku nejaké dlhé sú, nie? No. Aha. Nemáš nejakú zicherku?